Priatelia, včera RTVS vysielala taký zaujímavý spot v hlavnom vysielacom čase o 19. o jednej konferencii alebo festivale inakosti. A ja sa teraz nad tým chcem trošku zamyslieť. 29. septembra som na svojom facebookovom príspevku vám odporúčal túto knihu Nová tolerancia, ktorú som prekladal a odporúčam vám ju čítať. A tejto knihe sa zaoberáme tým, že tolerovať znamená rešpektovať názory druhých, životy druhých. A je to tak, jeden žije tak, druhý sa pozerá na život tak a to je v poriadku. Máme voči sebe navzájom rešpekt. Lenže je tu podprahový taký kultúrny tlak, ktorý sa stále viacej vdiera do spoločnosti a chce nám vysvetľovať, že s niečím nesúhlasiť nemôžeš. Rešpektovať vraj máme úplne všetko, čo existuje. Každý má právo na všetko a nielen, že to máš rešpektovať, to znamená prijímať to znamená súhlasiť s tým, a to znamená schvaľovať to. A keby si hovoril, že s tým nesúhlasíš, alebo máš iný názor, tak je tu veľká tendencia vyvolávať to, citlivovať toto slovo a hovoriť, že to je nenávisť. A priatelia, mať svoj názor to nie je nenávisť, zastávať sa o to nie je nenávisť, naopak, to je základ demokratickej spoločnosti, je právo nesúhlasiť, právo obhajovať svoje názory a preto môžeme diskutovať, preto môžeme názory triebiť. No ale poďme ďalej. Ja vám chcem teraz z tejto knihy prečítať jeden zvláštny prípad a chcel by som sa vás opýtať, či chceme toto na Slovensku. Je to prípad dvoch malých chlapcov vo veku 5 a 8 rokov, ktorí sa ocitli uprostred sporu svojich rodičov o tom, kto ich bude vychovávať. No ale prečo sa to stalo? Znamená to, že sa rozvádzali. Ale prečo sa rozvádzali? Veď to bolo šťastné manželstvo, boli tu deti. Ale v jednej chvíli po rokoch prišiel muž s tým, že on vlastne už chce byť ženou. Tá jeho žena ho rešpektovala, ale došlo k tomu, že on sa s ňou chce stať tou ženou, takže podstupoval tranzíciu, to znamená, že prešiel hormonálnou zmenou, potom chirurgickou zmenou a zároveň podali ten návrh na rozvod, lebo ona sa rozhodla, že už sa rozvedie, lebo toto rešpektovať nevie a už nechce viacej žiť s nejakou novou ženou, však ona si zobrala za manžela muža, to je predsa jej právo. To je normálny stav, muži a ženy plodia spolu deti a majú šťastné vzťahy. Nie? A tento muž sa medzi tým stal ženou a začal žiť s inou, tiež preoperovanou ženou, čiže pôvodne mužom, ale on aj žiadal tých chlapcov do svojho opatrovníctva. No a navyše do tohto dvojlístku prišiel tretí muž žiť, ktorého tam pribrali a ten sa prezliekal iba za ženu, aj keď to bol muž. Transvestita. Nož, ale tí chlapci boli zverení svojej milujúcej a milovanej matke, až dovtedy, kým sa ten muž odvolal a najvyšší súd zrušil rozhodnutie nižšej inštancie a dal tých chlapcov jemu. No, keď si predstavíme, čo asi teraz museli oni prežiť. Pôvodne mali svojho milovaného otca, teraz ho rešpektovali ako otca a on sa stal nejakou ženou, pribral si tam inú ženu, boli odňatí svojej mame. No, nemyslíte si, že prežili naozaj veľmi veľa traumy a rozrušenia svojho života a zničenia akýchkoľvek predstav o tom, čo je istota, keď sa nemôže už ani spoľahnúť na to, že muž je mužom a zostane mužom. No, o tomto môžeme diskutovať, čo to je, ale aby sme k tomuto nedospeli, ja si myslím, a nemyslím si, že by to tak na Slovensku malo byť, že by sme mali podnecovať dobré príklady o tom, ako mužovia majú byť dobrými a silnými mužmi, ako ženy, nech sú ženské ženy, aby sme ukazovali mladým ľuďom, ako je dobré budovať správne vzťahy, ako je dobré budovať rodiny a potom tu budeme mať stabilitu v tejto spoločnosti, lebo my to máme zakotvené aj v našej legislatíve, že to je naša najdôležitejšia bunka spoločnosti, je jadrová, normálna, tradičná, prirodzená rodina muža, ženy a detí. No a preto mi je čudné, že naša verejnoprávna televízia propaguje v hlavnom vysielacom čase celý festival o tom, ako byť inakší, ako meniť svoju identitu, rodovú identitu, sexuálnu identitu, proste celá táto vec. No ja si myslím, že to by malo byť vysielané po 22. a venované len dospelým ľuďom, aby sme nezneisťovali naše deti o tom, kým oni vlastne sú. Aký je váš názor na toto? Viete, ja si myslím, že my sa máme vedieť rešpektovať. A ja viem rešpektovať druhých ľudí v ich, keď si budú nárokovať, že to je jedinečnosť, že to je ich originalita, že to je... Ja som také veci prežil v živote, áno. Ale zároveň
Jedna vec je rešpekt. Nebudem nikomu nič vyčítať a máme vedieť svoje nesúhlasné názory vyjadrovať. Pokojne, rešpektujúco, s láskou, ale aj pevne. Ale priatelia, toto nie je nenávisť. Toto je normálna medziľudská výmena názorov a zároveň trvať na tom, že keď chceš čo najbizarnejším spôsobom žiť, nech sa páči, ale prečo by sme to mali verejne propagovať? Prečo by sme to mali podnecovať? Pretože zároveň dneska výskumy o tom, ak deti strácajú svoju identitu, nám dneska preukazujú odborníci vo veľkých, širokých štatistikách, že to spôsobuje zneistenie mladých ľudí, pád do rôznych chaotických životných situácií, že chcú podstupovať rôzne vymyslené ciele o tranzícii, o zmenách a zároveň už máme mnohé príklady o tom, ako to mladých ľudí poškodilo a sú z toho úplne zničení v živote. Tak, myslím si, že o tomto treba diskutovať viacej a hovoriť rešpektujúcim spôsobom, bez toho, aby sme sa navzájom označovali za nenávistných. Pretože dnes máme v spoločnosti trend aj v legislatíve vytvárať celé prípady o tom, ako budeme trestať nenávistné prejavy. A dneska tu začína byť strach v spoločnosti vôbec hovoriť vlastný názor na to, ako sa pozerám na veci. Takže chcel by som o tomto diskusiu, bez nenávisti a bez označovania, že si homofób, že nenávidíš, že ty si taký onaký, hen taký, pretože to tak nie je. Takže hovorme o tom. Ako sa na to pozeráme.